Dobrý deň a vitajte na YouTube playliste Rebuild Ukraine Public Sector Projects. Volám sa Oleksij Kožanov a som generálnym tajomníkom ICC Ukrajina. Ďakujeme, že ste sa k nám pripojili a že máte záujem objavovať obchodné príležitosti na Ukrajine. Tento playlist je navrhnutý tak, aby vám ukázal skutočné a konkrétne spôsoby, ako sa vaša spoločnosť môže zapojiť do obnovy Ukrajiny. Ukrajina sa obnovuje a robíme to v partnerstve s krajinami, spoločnosťami a inštitúciami z celého sveta. Boli by sme hrdí, keby ste sa k nám na tejto dôležitej ceste pripojili. Tento konkrétny playlist sa zameriava na projekty verejného sektora. Pre tých, ktorí majú záujem obchodovať s Ukrajinou, sme pripravili samostatný playlist. Odkaz naň nájdete v popise nižšie. Potreba je obrovská. Ukrajina potrebuje nové cesty, mosty, elektrárne, školy, nemocnice a mnoho ďalšieho. V priebehu nasledujúcich 10 rokov si toto úsilie vyžiada približne 500 miliárd amerických dolárov investícií. To je 50 miliárd ročne. Ide o jednu z najväčších, ak nie najväčšiu infraštruktúrnych príležitostí na svete v súčasnosti. V tomto playliste začíname krátkym predstavením ICC Ukrajina a služieb, ktoré ponúkame, po ktorom nasleduje prehľad celého rozsahu programu obnovy verejného sektora na Ukrajine. Ak už našu prácu poznáte, pokojne preskočte na témy, ktoré vás najviac zaujímajú. Dozviete sa, ako sa zapojiť do projektov verejného sektora, ako funguje plánovanie projektov a procesy obstarávania, kde nájsť príležitosti na predkladanie ponúk a praktickú podporu. Taktiež vám predstavíme portál ICC Ukraine Rebuild Portal, výkonný nástroj, ktorý vám pomôže identifikovať, sledovať a zapojiť sa do projektov od skorého plánovania až po udelenie zmluvy. Odkaz na portál nájdete v popise videa. Ak vám tento zoznam videí bude užitočný, prihláste sa na odber nášho kanála, aby ste boli informovaní o nových príležitostiach a nástrojoch. A ak poznáte kolegov alebo partnerov, ktorých by to mohlo zaujímať, odporúčame vám, aby ste sa s nimi o tento zdroj podelili. A predovšetkým si pamätajte, že ICC Ukrajina a naši partneri sú tu, aby vás podporili na každom kroku. Naše kontaktné údaje nájdete na tomto slajde, aj v popise nižšie. Volám sa Oleksij Kožanov. Spoločne môžeme vybudovať lepšiu budúcnosť pre Ukrajinu a pre všetkých, ktorí sa k nám v tomto úsilí pripoja. Poďme začať. Pozývam vás, aby ste si pozreli každé video v tomto zozname